Zdravím vás ľudia opäť pri mojom let's play z Oticon 2. Moje meno je Dodo a dneska som sa rozhodol, že spravím také skôr viacej ukecané ako stavebné video. V prvom rade od minula sa tu nič nezmenilo, len offscreen som si rozdelil takto zóna poli, aby som to nemusel robiť v zázname. Takže to by sme sa dali opäť do diela. Minulé, pokiaľ ste pozerali moje videá, dostával som ohradu pre kozorožce a sa mi zdá, že aj pre ibexy, přímorožce. Dneska by som chcel postaviť dneska by som chcel začať stavať pre africké zvieratá, pretože plánujem si spraviť obrovskú ohradu, ktorá by bola niečo ako také mini safari. A plánujem tam mať zvieratá hlavne afrického typu. A nič nie je lepšie pre začiatok ako zebra. Tentokrát som sa rozhodol, že použijem už drevené zábratie. Takže, aby to nejako vyzeralo. Ale asi začnem tu. No, dobre, necháme to tak zatiaľ. Potom na budúce si to už asi lepšie rozvrhnem. Dopredu, samozrejme. Takto stavanie ohrad vás určite nebaví. A mňa samozrejme tiež nie. Hlavne keď u toho niečo musím rozprávať. A ok, dostali sme sa po stredu. Potom si to neskoršie, keď budem chcieť mať slony, to vymením za túto ohradu, pretože je univerzálna, môžu mať aj slony, nosorožce a im podobné zvieratá. Neviem teraz, prečo som to vypol. OK, takže ja by som začal s biomom. Neviem, asi si budem dávať... Potom si môžete samozrejme stopnúť a prečítať, že o čom to ide. Ja sa teraz tým zaberať nebudem. Keď niečo mi hovorí, že bude asi jeden z tých prípadov, keď mi šmaria zviera pred bránu, mám sa o ňu starať. A tieto mi dosť vadia. No, to je taký trapas, keď niečo staviam a nie k tomu čo rozprávať. Väčšinou let's playerov s tým proste má problém. Pri stavaní, alebo tomu ako v Minecrafte pri ťažení, toho není čo narozprávať. Dobre, tak to nie je jeden z tých kampaní, ok, ale necháme to potom tak. Dobre, tým sa teraz zabrať nebudeme. Ja viem, môžete mi napísať, ako som strašný. Prepáčte mi tie strihy, ale keď máte súrodencov, je s tým veľa problémov. Keď máte súrodencov, to určite poznáte. No, ok, zatiaľ to spravíme pre tie zebry len takto základne, však to ani nie. Keď vodu asi dám ako rieku, mám taký pocit. To sa mi vždycky páčilo. Počkaj, to je malé. Tak, aspoň. Také jazierko. Možno v budúcnosti spravím aj vodopád. OK. A myslím, že takto je to lepšie. Páne Bože, čo si tam toľko škade do toho výbehu, keď sa mám slušne vyjadriť? OK, pretože tých zvierat bude viacej, tak sa rovno... Dobre, pripravíme sa takto. Přístřešek se stínem. OK. A stromy... No, dobre. Výber sa nám celkom rozšíril. Až o jeden normálne. Dajme tomu, že sem. Potom skúsim spraviť takých pár pekných fotiek a dám ich
možno na stiahnutie, ak sa mi podarí. Ale v týchto veciach nie som veľmi technicky zdatný, takže každá rada sa mi zíde. Hovorím, sľubujem už od budúceho dielu sa minimálne tomu stavaniu ohrad a rastlín vyhneďme, pretože toto je zbytočne zdĺhavé a ja si myslím, že aj zbytočné. Každý si viete potom pozrieť, že čo a ako sa to robí a tak. Ale k tomu sa môžete ako vždy vyjadriť vy. Kameň. Zase máme zápovědičky. Ide to rýchlo. Ide to celkom rýchlo, to sa mi páči. OK, čo tu mám? V pohode. Dobre, ja už tým šimorožcom vyčistím, pretože toto sa už nedá na to pozerať. OK, dáme si zebry. A potom asi nechám trocha bežať hru off-screen, aby sme si dali nahrať nejaké peniaze. OK, ale musím pauznúť hru, pretože ja, osoba inteligentná, som ako vždy zabudol na podstatnú vec, a to sú chodníky a podobné veci. Ach jo, toto sú fajly. Vidím, že už sa mi chce spať. No keď tak pozerám na čas, 20 hodín. 20 hodín, Už pomaly začína byť prispatý. A to som celý, a keď začne byť prispatý, táram hlúposti. A teraz... Určite, ma teraz tak napadlo, určite všetci poznáte origami. To sú tie skladačky z papiera, pre tých, čo to nepoznajú. Prednedávnom som si požičal, dneska som si požičal knihu. Začíname s origami, ale už som v origami pokročilejší. Tak rozmýšľal som videl aj pár videí na YouTube, ako učili skladať origami, a si myslím, že to je dobrá vec. Pretože s origami, pokiaľ ozaj, že to viete, tak perfektne sa s tým dá zabaviť. Viete zaujať tým ľudí. Sám s tým mám skúsenosti, že ľudia sa o to zaujímajú, baví ich to a podobne. Takže ja si myslím, že je to veľmi dobrá vec. Viete čo, ja tam, kým toto postavím, tak tam hodím strih, pretože mám obmedzenú dobu natáčenia, takže sa uvidíme za chvíľu. Čau. No, tak som späť. Už vidíte, že môžem pokračovať v našom natáčaní. Aha, no samozrejme, že som nevyčistila výbeh. A to som celý ja. Som také námestičko spravilo. Ty brďo. Musím uznať, majú veľmi dlhé čreva. A kde sú ošetrovatelia? Sa flákajú. Však som im výbehy neprideľoval. Ach jo. To sú trapaci toto. Keď som počas strihu... Keď som počas strihu premýšľal, ma napadlo... Určite... Ach jo. Moment. To si robíte srandu. Aha. A problémy na svete. Jasné. Jasné. Neznášam to. OK, tak toto som perfektne dostal. Túto výzvu neznášam, pretože ide v nej o to, že ošetrovatelia vošli do ostrého štrajku a odmietajú sa starať o zoo. Takže máme tu iba jedného údržbára a jedného ošetrovateľa na to, aby sa starali o celú túto zoo. Takže ja musím im chodiť stále pomáhať. No, ale teraz viacej. Určite ste si všimli, že sme klesli dosť veľa s financiami. Pardon, zlé okienko.
keď sa tak pozrieme na naše štatistiky, môžete vidieť, že sme veľmi klesli hlboko. Aj naše, všetko proste nám ide dole, okrem popularity. Ale musíme s tým niečo urobiť. A neviem čo. OK, tak teraz si spravíme také menšie rozprávanie. Dúfam, že vám to nevadí. Máme ešte 4 minúty, toto video plánujem troška kratšie. Dúfam, že dobre meriam. Si púšťam stopky, pretože minulý diel som vral, že bude kratší. Ale nebol. OK. No, takže k tým novinkám. Určite viete, že keď si upgradeujete Zotikon, je tam veľa nových možností. Napríklad v Merinimania je stavanie akvárií, robenie predstavení a podobne. Máme 100 návštevníkov, fajn. Takže robenie show alebo cvičenie zvierat. Takže to by som, ak by mať ešte tú vyššiu tú sledovanosť a ozaj chcel by som poďakovať za sledovanosť. Mám pomerne dosť veľa kliknutí na videa a som rád. Takže pokiaľ, tak by som chcel pokračovať do Merinimania upgrade a určite a je s ďalšími upgrademi. Alebo jeden z mojich najobľúbenejších sú Extinct Animals, alebo aj Vyhnuté zvieratá. A tam je moje najobľúbenejšie, to sa volá, že minihry. Máte hľadanie fosílií, klonovanie z fosílií. A mne sa osobne tento upgrade veľmi páči a určite na neho sa veľmi teším. A ešte tu máme takú možnosť, že pokiaľ budeme mať upgrade End Garden Species a v ňom si spravíme kampaň. Teraz nechýchlo si nespomeniem, ako sa tá kampaň volá. Tak si vieme zakúpiť ošetrovateľské, neviem ako sa to volá, breeding center, asi niečo ako takú veterinárnu ambulanciu. Takže dobre, asi by sme to mali pomaly ukončiť. Sľubujem vám, že na budúce už to bude s tou mojou prípravou určite lepšie. A veľmi sa vám ospravedlňujem, že sme toho dneska nestihli, ale sľubujem vám, že ďalšie video bude čoskoro. Takže čau čau.